voľby do Európskeho parlamentu PS chce vo voľbách ukázať, že Slovensko patrí na západ. Líder kandidátky PS do eurovolieb vyhlásil, že hnutie má záujem udržať Slovensko v Európe a vyslať signál o proeurópskej orientácii krajiny. Progresívne Slovensko chce vo voľbách do Európskeho parlamentu, EP, ukázať, že slovenské repy patrí na západ. Docieliť chce, aby voľby nevyhrali protieurópske a proruské sily, ale proeurópska strana. Vyplýva to zo štvrtkových vyjadrení predsedu hnutia Michala Šimečku a lídra kandidátky do eurovolieb Ľudovíta Ódora. Mojou najväčšou prioritou bude vysvetliť občanom, prečo je miesto Slovenska na západe, povedal Ódor deklaroval záujem PS udržať Slovensko v Európe a vyslať signál o proeurópskej orientácii krajiny. V kampani sa chce orientovať aj na budúce generácie. V Európskej únie musíme urobiť viac pre kvalitu života mladých. Vytvoriť viac celoeurópskych programov v oblasti vzdelávania, spoznávania iných krajín alebo atraktivity pre domáci aj zahraničný talent, dodal. Šimečka hovorí o poslednej šanci. Šimečka vníma eurovoľby ako poslednú šancu tento rok poraziť smer SD. Kritizoval premiéra Roberta Fica, smer SD a vládu, ktorá podľa neho ťahá Slovensko preč z Európskej únie. Poukázal na riziko pozastavenia čerpania eurofondov pre Slovensko či na ekonomický stav krajiny. Je presvedčený, že kandidátka PS má na to, aby vyhrala eurovoľby. Chce v rámci kampane chodiť aj do regiónov. Plánuje 62 akcií po celom Slovensku. Odor plánuje navštevovať aj pohostinstvá mimo krajských miest.